No, počúvajte, toto je otázka pre vás. Mm-hmm. Rozmýšľali ste vo vašom vzťahu o praktizovaní tzv. Otvoreného módu? Mm-hmm. Teda po dohode by ste boli sexuálne aktívni nielen s vašou partnerkou alebo s partnerom, ale aj s mnohými ďalšími. No. Odpovede musí byť pravdivé. No, na tom je tá hra postavená. No tak samozrejme, že sme nad takým niečím vôbec nerozmýšľali. Mm. To mi príde úchylné. No, to by mi ani nenapadlo. No, ani mne. No, a nezahráme si niečo normálne? Sedmu? Alebo faraóna? No, tak to nechaj tak. Počujete, vy ste nad tým otvoreným módom akože rozmýšľali? No. Mm-hmm.